Dneska nemalo súdená tá Považská Bystrica, lebo boli fakt dobrí. Niekoľko krásnych akcií si vypracovali. Niekedy im to preskočilo kvôli listiu, niekedy sa im nepodarilo zakončiť úplne tak presne, ako chceli. Hej, však vieme, že majú tam elitnú formáciu fantastickú. Nepodarilo sa im to a vďaka tomu si myslím, že sme vyhrali a aj vďaka tomu, že sme podali obetavý výkon. Marek dneska chytal fantasticky. Viete, že je to takisto mladý chlapec, 18-ročný, ktorý sa snaží dostať do Ačka reprezentácie, čiže chce ukázať svoje výkony, chce predviesť a dneska to myslím, že predviedol všetkým hráčom. Ako ja v zápase som sa cítil dobre, no ale mrzí ma, že zrovna keď som prišiel, tak sme prehrali s ročníkom 2005, aby to tak bolo. No, takže jedine to ma mrzí, že sme prehrali s mladými chlapcami. Nemôžeme posledné 3 minúty hrať zápas, aby sme to dotiahli. Sice bol gól 15 sekúnd do konca, ktorý nám neuznali, ale tak to nemôžeme nejako brať, takže tak. Možno ťa ešte spýtam takto, že čo ten zápas rozhodol, lebo naozaj tam bolo kopu presiloviek, kopu striel, nič tam nepadalo. Čo to rozhodlo? Ako šanci sme mali veľa na gól, ale čo to rozhodlo? Čo ja podľa mňa to už začalo to vlastne na rozcvičke, každý prispatý a takto sa ťahalo celý zápas vlastne. No a tak to vyvrcholilo vlastne aj v tej koncovke a všade nám chýbal krok, aj viac. No a proste to rozhodlo, nedostupovali sme a nepremenili šance. No tak rozhodlo to vlastne celý zápas toto.